Yes, let her know that I appreciate her allowing me to weave with her. And it has been disappointing that I can't understand her language yet, but maybe one day we'll figure it out. But I am very proud to be weaving with her and being able to watch her hands and duplicate what she's doing there. Takže Kay hovorí, že ona je vďačná za to, že ťa našla a že vysvetľuješ tie kurzy, a teda ona je vďačná aj za to, že to vedela dokázať spraviť aj bez toho, aby rozumela, a pevne verí, že jedného dňa bude rozumieť v slovensky, ale že je teda, že je trošku sklamená, že ti nemôže rozumieť, lebo tým pádom by vedela viacej, vedela by si toho pomôcť sama sebe viacej, ale že teda, že ďakuje za tú možnosť, že si mohla kúpiť tento kurz a naučiť sa pliesť takto online.